Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa. Sme na potoku lov rýb vo Suskom. Jak ste mohli vidieť, včera som dal už na YouTube to video a uvidíme. Včera si byl tam úplne vzadu a ešte budem dneska aj primo bez záberu a no uvidíme. Idem sa zapísať. Takže zapísané máme, dneska budem chytať na chleba. Možno pôjdem na to krvino, na tými peletama. Spravím si takéto síčky na to. Na háček dám toto a umelú dažďovku a uvidíme, či niečo chytíme. No. Vidle a ideme. Tam som vám povedal, že dneska idem na pípak. Tak si to tady ideme rozstaviť. Jednu vidličku by som dal, že sem. Tak. Tak, mohla by byť. A druhú by som dal takto. Tak toto už mám. A uvidíme. Takže dáme takýto. Počkajte. Tento nechcem. Takže pípak už mám. No, tak čo si ideme rozložiť udicu a potom sa ozvem. Takže takto som to tam dal a uvidíme. Takže ideme to tam nahodiť. Uvidím, kde to dám, lebo tu mám moc konáru. Takže troška rozhúpem. Ťuk, tam môže byť. A uvidíme. Ale to takto do pípaka. Ja už mám a budeme čekať. Ako uvidíme. Ideme to pozakrmovať. To isté, tí malúnke pelety. Toto to dám. Ako to tam je. Zakrmovať. Nebude, tak skúsim troška tam dál. No. Ja som išiel kvôli tomu len do chladečku, však včera. No tak čo vám to ukážem tady. Že ten bordel si, máme tí ľudia si nič pri vode nevážia. Takže možno skúsim aj tu, tady by sa už dalo. A uvidíme, no. Percent pôjdem sem. Tady to bude určite. Tak uvidíme, no. Uvidíme, no. Či niečo bude tady. Možno nejakých 15 minút tady budem. Uvidíme. Co zatavniť, no. Ja to musím prehádzať, lebo plávak mi furt ide k brehu. Asi mi to jalec posunie. Že som sa dlho neozval, lebo som si ešte veci prenášal a uvidíme. Videl som tu nejakých 15 jalcov, ale na sebe, ale išli preč, keď som mi to nahodil. No zlakli sa. Ale však oni dojdu, no. Však uvidíme. Včera to videjko, tam som ísť nechytil. Mohlo to byť aj o mieste, o krmivo. Podľa aj ryby sa mohlo. Koľko to tam, čo mám nahodené. Uvidíme, no. Idem sa napiť. A uzmem sa. Tak som sa už napil. A v zatavnic. Uvidíme. Oni sú už na slnku. Tak. No už. Povedali, že sa musia učiť, no. Ja si všetky úlohy vždycky spravím v škole, no. Možno zajtra bude nové video z vodnej nádrže, Jablonica. Podľa toho nevím, no. A dneska som tu. Pri plavaku mám jalcu, ale... No.
Dneska tiež nové videjko. Už. Chcem tu byť asi do nejakej 1, 112, nevím. Podľa toho, či niečo bude, či ne, tak keď nič nebude, tak idem dom. Co tu? Pozberák už mám keby niečo nachystané. Aj by si sedel, ale je to aj mokré. Asi v noci pršalo, nevím. Uvidíme, či niečo bude. Takže ja sa vám už musím lúčiť, lebo došli mi kamarádi, oni nechcú byť. Keby niečo rýchlo hneď natočím hneď a uvidíme. Tak ja sa vám s týmto videom lúčim, tak zatiaľ čau. A dneska nové video napíšem na YouTube, nezabudni ma sledovať. Uvidíme. Keď tu ešte nie sú, tak chvíľku, no. Nezabudnite podporovať aj rybárske videá s Mírcem. Má tam dobré videá. Pačnite mu odber, samozrejme aj mne. A tu sa na ňo tiež na neho kanálu tešiť. Podporujte aj DMX-a, rybárske videá z DMX-a. Má nové videá. Keby ste chceli prúty, navijaky, tak choďte na Google www.siluro.sk. Má tam dobré navijaky, udice, pípaky, silóny. Keby ste chceli ísť za ním, tam si nájdete jeho stránku, kde sa ten obchod nachádza a môžete si zajsť aj sami. Tak ja sa vám týmto video lúčim, tak zatiaľ čau.